Dobrý deň, poďte si spoločne s nami dnes pripraviť túto úžasnú jarnú sviežu bombu v podobe šparglovo-hráškovej polievky. Toto video ti prináša spoločnosť Polar Food, ktorá sa zaoberá distribúciou potravín do gastroprevádzok. Ak i ty chceš mať kvalitného a spoľahlivého dodávateľa surovín do svojej prevádzky, neváhaj kontaktovať Polar Food. Tak, v hrnci rozpálime olivový olej. Zatiaľ, čo sa nám olej rozpáli, si olúpeme šalotku. Šalotku si nakrájame, nemusí to byť nejako extrémne najemno, keďže aj tak to budeme potom celé mixovať. Popražíme na olivovom oleji. Zatiaľ si olúpeme cesnak. Cesnak pridáme k šalotke. Ďalej si očistíme zemiaky. Keď máme zemiaky ošúpané, tak ich nakrájame najjemnejšie. Pridáme do hrnca orestovať. Takže zemiačky si pekne zarestujeme a následne všetko podlejeme vlastne vodou. Pomiešame a necháme povariť. Cca po 20 minútach odokrieme pokrievku a vyskúšame, či už sú zemiaky mäkké. Naše už sú takmer mäkké. Aktuálne prichádza na rad teda hlavná surovina, krásna zelená špargla. Pridáme do hrnca. Šparglu stačí naozaj povariť len veľmi krátko. Pomiešame. Niekto je zvyknutý dochucovať až na záver, ale ja teraz pridám čierne korenie mleté, sol. Všetko ešte zhruba 5 minút povaríme. Partnerom tohoto videa je Polar Food, dodávateľ tých najkvalitnejších surovín, ktoré potrebuje do svojej prevádzky každý. Následne túto krásnu sezónnu polievočku odstavíme z varu, pridáme mrazený hrášok, dižonskú horčicu, spraví nám tam úplne inú chuť, takú jemne pikantnú, zamiešame. Pridáme aj listy bazálky, ktoré to teda krásne obohatia, ja si ju trošku seknem. Rovnako aj lístky mety, tie nám to zas trochu osviežia. Trošku citronovej kôry a aj trošku citronovej šťavy. A našu krásnu polievočku si rozmixujeme. Krásne síto zelená farba. Tak a keď sme si šparglovú polievočku krásne rozmixovali, aktuálne je to teda úplne bez laktózy, ale ja ešte takto ti dávam na ozdobu teda trošku smotany. Dozdobím lístkami mety. Tak a máme hotovo. Krásna jarná šparglovo-hrášková polievočka. Dobrú chuť. Ak aj vy hľadáte tie najkvalitnejšie suroviny do vašej prevádzky, stačí kliknúť na tento link v popise videa a pri registrácii zadať do priestoru pre vašu poznámku kód DS Gastro 5.